OK ľudia, takže čaute, ja vás prajem pri ďalšom videu. Dnes je to úžasná informačka pre vás. No a dnes je tu so mnou Miňo. Dobrý. A dnes som vám chcel ukázať nejaké také informačné video, pretože ľudia, asi mesiac nebudem môcť veľmi nejaké také challenge, ako teraz napríklad tie informačky vlogy točiť. A ja som vlastne chcel točiť, no vlastne sa mi nedá. Vysvetľuj mi, prečo? Yes, dobre. Vysvetlil. Aha, dobrý. Nemáme zvuk. Jo. Malá taká menšia chyba, že proste nemáme na kamerke, ja neviem, fotoaparáte zvuk. Tak točíme teda cez Chrome a stiahol som si do toho nejaký editor. No. Teraz fakt sa to nedá, no. No a ešte mi k tomu príde aj kamera, takže that's so happy, fakt ľudia. Potom by som rozmyslel, ako môžete vidieť teraz používať mikrofón s názvom Trust LV. Ja tento mikrofón mám docela rád, no lenže ubí to chcelo niečo väčšie. Prosím, odberi, please. Fakt ľudia, OK? Jo. Jo, dobre. Tak. A kúpujem si novú kameru z eBay, ktorá mi príde až o mesiac, áno, pretože objednávame to skade. Objednávame to z eBaya. Taká má stojí 12 € a je to kamera Nikon F50. Ja dúfam, že mi pôjde. Fakt.